servise alebo po ukončení niektorej rýchlostnej skúšky, pokiaľ sa vám to podarí. No a poďme ďalej s 19-kou si predstavme ďalšie z maďarských posádok s vozidlom Mitsubishi Lancer Evo 9. Prichádza Jožef Trenčení so spolujazdcom Gáborom Verba. Dvojica Extreme Sport týmu, teda maďarského týmu, ktorý bude zápoliť medzi konkurenciou 4-3.
vyšívám z 7. hodiny a poháre za tretie miesto kategórii 3, ak sa pozriete na hlavy, tak môžete zakývať cestujúcim lietadle. Trenčín, Jozef Fischer, Bogán.